Ahojte, moje meno je Martin a vítam vás v technologickom klube Jedno miesto pre každého. Klub vznikol pod záštitou občianskeho združenia Inštitút pre umelú inteligenciu a virtuálnu realitu, v ktorom som aj interným lektorom, a to práve pre umelú inteligenciu a digitálnych asistentov. Týmto videom vás chcem pozvať na naše atraktívne vzdelávacie workshopy alebo vám ponúknuť členstvo v tomto unikátnom technologickom klube. Pozornosť chcem upriamiť na digitálnych asistentov a na fakt, že celý tento priestor je vybudovaný na architektúre Amazon Alexa, čo zvyšuje kredibilitu teoretických poznatkov, ktoré vieme pretaviť do technických a praktických zručností, ktoré vyplývajú z reálnych situácií. Uvádzam kontakt. Prihláste sa na naše workshopy, staňte sa členom nášho klubu. Poprípade, ak pôjdete okolo, zastavte sa, dajme si kávičku, porozprávame sa a sami uvidíte, do akej miery chcete vstúpiť do budúcnosti, ktorej sme už v dnešnej dobe súčasťou. Ďakujem za pozornosť a pevne verím, že už čoskoro sa vidíme v tomto technologickom klube zameranom na umelú inteligenciu, virtuálnu realitu a digitálnych asistentov. Jedno miesto pre každého je tu aj pre vás. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a ahojte.